tu chceš? Prišla som sa pozrieť, ako sa máš. Nechcem ťa tu, choď preč. Lenže ja ti musím niečo povedať. My dve si už nemáme čo povedať. Ale máme. Mýliš sa. Vo všetkom. Ten dokonalý chlap, ktorého som ti vraj prebrala, tak nebol až tak dokonalý. Ako to myslíš? Mlátil ma. Skoro som pri tom zomrela. Klameš? Nie, neklamem. Hovorím ti pravdu. A možno práve preto si vyberáš nesprávnych chlapov. Je to ako vzorec, cyklíš sa v bolestivých vzťahoch. A vyberáš si vždy mužov, ktorí ťa opustia. A možno je na čase tomu spraviť koniec. Aj tvoja platnička ti to naznačuje. Myslíš? Je na čase ísť dopredu a nežiť v minulosti. Možno máš pravdu, Adriana. Možno. Idem ti zobrať niečo od bolesti. Veriska!